Ahojte, moderné autá sú výsledkom pokročilého inžinierstva, ale ja vám dnes predstavím jedno, ktoré má v sebe ešte niečo navyše, a to temperament. Značka Alfa Romeo má totiž genoch výkon, techniku, emócie a práve preto môj testovaný model Alfa Romeo Junior Veloce v sebe s hrdosťou nosí Cuore Sportivo, teda športové srdce. A nie je to iba reklamný slogan, ale odkaz na históriu značky, ktorá vyhrala úplne prvé preteky Formuly 1. A hoci túto príľbu dnes asi nevyužijem, ale už samotný názov Veloce v taliančine rýchly nám napovedá, že tento Talian bude mať k rýchlosti blízko. Tento model patrí do kategórie hot hatchov, čo je kategória, ktorá označuje športovo upravené hatchbacky. Keď sa pozrieme na dizajn, tak je to učebnicový príklad moderného aerodynamického minimalizmu. Krátke previsy podporujú agilitu, široký postoj stabilitu a predné asymetrické nasávacie otvory pomáhajú znižovať odpor vzduchu. Na prednej maske vás hneď zaujme ostrý svetelný podpis. Máme tu ledkové matrixové svetlá, ktoré opticky rozširujú prednú časť, ale dominantou prednej masky je tu tento trojuholníkový štít, kde vidíme dva ikonické symboly z loga. Kríž a had bišone s otvorenou tlamou pohlcujúceho človeka. A toto logo Alfa Romeo patrí medzi najikonickejšie automobilové logá. Auto stojí na 20-palcových diskoch, obutých do pneumatík značky Michelin Pilot Sport EV. Šírka pneumatiky je 225 mm. Oproti užším pneumatikám, napríklad 190 mm, je značný rozdiel pri brzdení a je rozdiel až 8% v prospech širšej pneumatiky. A keď sme pri diskoch, tak veľmi pekne vidíme odvetrávané kotúče s priemerom 380 mm a brzdové strmene Brembo, na ktoré je značka veľmi pyšná, umožňujú spomalenie až 1,12G. A keby sme si to predstavili, tak spomalenie z rýchlosti 100 km za hodinu umožnia na vzdialenosť 33 metrov. Na bočnom profile vás zaujímajú plastové lemy blatníkov, anténa v tvare žraločej plutvy a had bišone na cez stĺpiku. A mne sa veľmi páči vo všeobecnosti, keď vidíme v dizajne symboly, ktoré odkazujú na históriu značky. Nabíjací port sa nachádza vľavo vzadu, čo nie je úplne typické pre predokolky. Zadná časť je taká oseknutá. Je to taký načasový prvok značky Alfa Romeo. Zadné ledkové svetla sa na konci stáčajú nadol a je to taká symbolika ku starým športovým modelom značky. Kufor sa otvára bezdotykovo alebo elektrický kombíkom. Je to veľmi praktické riešenie. Objem kufra je 400 litrov a keď sklopíme zadné sedačky, dostaneme kapacitu až 1265 litrov, čo už je slušný priestor. Plus tu máme trojpolohové nastaviteľné dno. Priestor ideálny napríklad na káble. A máme tu aj 12V zásuvku. Priestor pod prednou kapotou Frank tam veľmi nenájdeme, ale viete si tam dokúpiť organizér na káble. A kým prejdeme na jazdu, vám poviem ešte zaujímavosť o samotnej značke. V roku 1910 vznikla v Miláne firma Alfa. Anonima Lombarda Fabrica Automobili. O pár rokov neskôr ju prevzal Nicola Romeo a premenoval značku na Alfa Romeo. V 20 rokoch bola značka symbolom talianskej prestíže a dokonca aj samotný Enzo Ferrari tu bol jazdcom a majiteľom pretekárskeho tímu Alfa Romeo. Po vojne značka presedlala na masovejšiu výrobu, čo podporilo jej expanziu. V posledných rokoch sa im mimoriadne darí v predajoch, a to najmä vďaka modelom Giulia, Stelvio, Tonale a Junior. S týmto modelom má značka veľké plány. Je to plnohodnotný elektromobil a má to byť vstup do novej modernej éry značky. Veloce vstupuje do segmentu, kde je konkurencia silná a dobre etablovaná. Najväčšími konkurentmi sú Mini Aceman. Obe auta sa snažia upútať zákazníkov, ktorí majú radi menšie, ale za to výrazné autá s osobnosťou. Druhým konkurentom je Jeep Avenger Electric. Autá majú k sebe technicky blízko, a kým Avenger boduje praktickosťou, tak Veloce skôr tým športovým charakterom a vyšším výkonom.
A pre mňa je táto značka srdcovka, bolo to moje prvé auto, a to konkrétne model Alfa Romeo 156. A poviem vám, pre mňa to bola vtedy raketa, auto mi vyvolalo emóciu ešte skôr, než som stihla otočiť kľúčikom. A táto značka sa snaží túto emóciu vyvolávať v ľuďoch dodnes. Výrobcovia sa pri tomto modeli snažili sklbiť výborné jazdné vlastnosti s komfortom a musím povedať, že sa im to aj podarilo. Čo sa týka podvozku, ten je naladený pevne, až tvrdo a bol to úmysel. Podvozok je znížený o 25 mm a športové stabilizátory so zvýšenou tuhosťou zaisťujú, že auto je aj v zákrutách veľmi presné, stabilné, výborne drží stopu. Kedy som si to až tak neužívala, je cesta odo mňa z domu, to je 5-kilometrový úsek, na ktorom je prosím pekne až 8 spomaľovačov a tie som pri tomto podvozku cítila teda riadne. A čo sa týka ovzdušnenia, to je na veľmi dobrej úrovni. Pri nižších rýchlostiach je kabinka príjemne tichá a pri vyšších rýchlostiach začnete počuť taký syntetický zvuk, ale veľmi decentný, vôbec nie je rušivý. Nie som si istá, či ho bude teraz dobre počuť, ale je naozaj veľmi dobre naladený. Čo sa týka rekuperácie, nemusíte tu hľadať páčky pod volantom, je riešená písmenkom B na voliči smeru jazdy. Poďme na jazdné režimy, pretože práve pri nich najlepšie vyniknú silné stránky auta. Máme tu 3 štandardné a sú označené špecificky, čiže jazdný režim Natural, známy ako Normal. On je ideálny na každodennú jazdu, v podstate obmedzuje aj rýchlosť, aj výkon, ale len do takej miery, aby vám to príliš neovplyvňovalo jazdu. Potom režim Advanced Efficiency, známy ako Eco, on maximalizuje dojazd, šetrí batériu, a režim Dynamic, známy ako Sport, si ho teraz zapnem, on maximalizuje rýchlosť, výkon, krútivý moment, agilitu. Pri ňom je to jazda veľmi príjemná, si ju užívate a myslím si, že sa najviac hodí tomuto Veloče. A poďme na cenu, pretože kúpa tohto modelu nie je iba výsledkom racionálneho uvažovania, ale aj emócií a najmä zážitku, a ten má svoju hodnotu. Najlacnejší z týchto elektrických verzií je Junior, ten si viete kúpiť za 36 000, o niečo s lepšou výbavou tu máme Speciale, ten je za 38 000. Obe verzie majú rovnakú batériu 54 kWh a rovnaký výkon 115 kW. A potom tu máme môj testovaný model Veloče, ten sa od nich líši najmä vyšším výkonom. Viete si ho kúpiť za 45 000, plus si viete dokúpiť 2 balíčky. Balíček Techno, tam by som vyzdvihla najmä Matrixové svetlá a veľmi pekne osvetľujú cestu. S osvetlením som bola vyslovene spokojná, akorát pri diaľkovom režime sa mi zdalo, že vykresluje troška viac odleskov, ale to nechám na vaše posúdenie. Potom tu máme balíček Sport a tam je highlightom čalúnenie Alcantarov a špeciálne športové sedadlá a je to taká prémiovejšia výbava. Poďme na technické detaily. Auto pracuje s predným synchronným motorom s permanentnými magnetmi a maximálnym krútiacim momentom 345 Nm. Výkon motora je 207 kW, čo predstavuje 280 koní. A poviem vám, je to riadny záprah. Toto temperamentné stádo, keď sa rozbehne, tak vás to vie oprieť poriadne do sedadla. Zrýchlenie je tu z 0 na 100 za 5,9 sekundy a maximálnu rýchlosť vie auto dosiahnuť 207 km za hodinu. VLTP dojazd tu máme 322 km a priemerné spotreby vám prezradím nakoniec. Výrobcovia sa snažili preniesť výkon na cestu čo najefektívnejšie, a tak tento model vybavili najnovším mechanickým samosvorným diferenciálom Torsen. On v podstate maximalizuje výhody predného pohonu kolies, zlepšuje prilnavosť v ceste, trakciu. Jeho silnou stránkou je, že vie rozpoznať záťaž na jednotlivé kolesá a poslať viac sily na koleso s lepšou trakciou. Keby sme si to tak predstavili, tak máme ľavé predné koleso na suchom asfalte, pravé predné na ľade a bežný diferenciál sa správa tak, že by poslalo viac sily na koleso s najmenším odporom, čiže to na ľade koleso by začalo prešmikovať. Torsen, on v podstate okamžite rozpozná rozdielnú záťaž a pošle viac krútiaceho momentu na koleso s lepšou trakciou, čiže na to ľavé auto sa môže rozbehnúť bez prešmikovania. Poďme na záruku. Alfa Romeo poskytuje 4 roky alebo 100 000 km na auto a 8 rokov alebo 160
60 000 km na batériu. Plus tu máme aktualizácie over the air, čiže budete mať vaše mapy aj software stále aktuálne. Poďme na asistentov. Spomením iba zo pár. Adaptívny tempomat, ten pekne dodržuje vzdialenosť, rýchlosť od auta pred vami, je ísť až do úplného zastavenia a v prípade krátkej prestávky sa vie opäť rozbehnúť. Čiže si môžete aj troška odpočinúť počas cesty, ale nie moc. Keby auto rozpoznalo, že sa nevenujete riadeniu, vás začne veľmi výrazne upozorňovať vizuálne, zvukovo a keby ste nereflektovali, tak prevezme riadenie, pomôže vám v prípade napríklad nejakých zdravotných ťažkostí a auto zastaví. Ďalej tu máme asistenta na rozpoznávanie dopravných značiek. Keby detekovalo napríklad zmenu rýchlosti, vás na to upozorní, vyzve, vy stlačíte OK na volante a auto zmení rýchlosť. A ďalej môj obľúbený asistent, a to je na monitorovanie únavy vodiča. Auto rôznymi spôsobmi monitoruje, či náhodou nie ste unavení a napríklad vám zobrazí na obrazovke veľkú šálku kávy a to je moja obľúbená šálka, čiže keď budete mať chuť na kávu, stačí jemne vlniť trajektóriou a auto vás na tú kávu určite pošle. A potom ešte spomeniem bezpečnostný prvok, ktorý ma veľmi upútal a je to zvuk, ktorý auto vydáva, keď nemáte zapnuté bezpečnostné pásy. Deti zapínam úplne vždy, ale ja sa sem tam pozabudnem a keď idem napríklad po dedine kratšiu trasu, som nezapnutá. Pri iných autách sa začne ozývať zvuk, ktorý nie je príliš nejaký hlučný, agresívny, čiže to aj odignorujem. Ale pri tomto aute je zvuk tak výrazný, agresívny, je to kombinácia sirény a policajnej húkačky, že vám garantujem, že v tomto aute budete určite vždy zapnutí. Auto je postavené na 400V architektúre a pod podlahou tu nájdeme litium-ionovú batériu s kapacitou 54 kWh a z toho využiteľná kapacita je 51 kWh. Auto podporuje maximálny DC nabíjací výkon 100 kW a z 20 na 80% tu nabijete približne do pol hodiny. Ja keď som nabíjala, nabíjací výkon mi vyletel niečo pod 100 kW a potom po zvyšok nabíjania som mala stabilne 70 kW. Toto auto nemá ohromný nabíjací výkon, ale nebolo koncipované ako výhradne diaľničné auto. Na diaľnici si ho síce veľmi vychutnáte vďaka rýchlosti a samozrejme aj na okresných cestách, kde si vychutnáte zábavnú jazdu a aj v meste je skvelé, pretože má malý polomer otáčania, čiže sa s ním dobre manévruje. Výrobca dal do tohto auta menšiu batériu a to práve s ohľadom na spôsob využitia. Cez deň si pojazdíte a večer v pohodlí nabijete. Ja som napríklad nabíjala pri nákupoch. A menšia batéria má výhodu, pretože auto je s ňou ľahšie, má necelých 1700 kg a taktiež je rýchlejšie nabité. Keď vstúpite do interiéru Veloce, je to, ako by ste dostali práve talianske cappuccino, na penu ktorého vám barista nakreslil srdce. Je v tom štýl, hravosť aj kus osobnosti. Tento interiér sa nehrá na futuristické laboratórium, jeho devízou je praktickosť a veľmi kvalitné spracovanie. Mäkčené materiály tu nájdeme na palubnej doske, vo dverách, na stredovej konzole a je to veľmi príjemné na dotyk. V tejto vyššej výbave máme aj športové sedadlá čalunené Alcantaro s veľmi pekným prešívaním. A všade prítomné odkazy na históriu značky potešia oko každého fanúšika talianskeho dizajnu. Sedadlá sú športové, s výrazným bočným vedením, pri jazde tu budete pevne vo svojej pozícii, predné sedadlá sú aj vyhrievané a vodič má aj možnosť masážnej funkcie. Čo sa týka priestoru, toho je tu dostatok, myslím si, že aj vyšší ľudia sa tu pohodlne usadia. Úložné priestory tu máme vo dverách, v stredovej konzole, sem môžeme si dať aj nápoje, máme tu bezdrôtové nabíjanie telefónu, USB-A, USB-C port, na takú klasickú priehradku pred sedadlom spolujazda. A veľmi pekne tu doplňa atmosféru ambientné osvetlenie a viete si tu nastaviť rôzne odtiene a intenzitu osvetlenia. A teraz poďme na volant. V našej výbave je čalúnený z hora aj z dola Alcantarov. Veľmi dobre sa drží. Naľavo vládame tempomat, napravo audio. Ľavo páčka svetla smerovky, napravo stierače. Pred vodičom sa nachádza digitálny prístrojový panel. On nám ukazuje stav batérie, dojazd a po jazde vám ukáže potrebu, ktorou ste išli. Na stredovom paneli máme tlačítko Start-Stop, nastavenie jazdných režimov a automatickú parkovaciu brzdu. Čo je takou dominantnou súčasťou interiéru, je tento
to 10,25 palcový displej infotainmentu. Úplne ho nemôžem pochváliť, pretože je pomalý, je taký špecifický, dá sa v ňom zorientovať, keď sa s ním pohráte. Už je to celkom prehľadné, ale nie všetko funguje tak, ako by som si predstavovala, ale výhodou je, že si tu viete bezdrôtovo pripojiť Android Auto a Apple CarPlay. Ale čo sa tu dá veľmi pochváliť, je cúvacia kamera, s ňou je parkovať radosť. Veľmi pekne vidíte aj navádzacie čiary a aj pohľad zhora na auto. A poďme dozadu. Zadná časť vás neohúri priestorom, ale atmosférou. Predná sedačka je nastavená podľa mňa, takže človek mojej výšky 164 cm tu bude mať pohodlia dosť. Myslím si, že aj dvaja väčší dospelí ľudia alebo 3 deti. Akurát to stredné dieťa bude mať menej priestoru kvôli tomu, že je tu dosť výrazný stredový tunel. Na prvý pohľad tento priestor vyzerá kompaktne, no keď sa usadíte, si všimnete, že sa tu dizajneri pohrali s každým detailom. Je tu veľmi kvalitné prešívanie a je tu jeden pozoruhodný detail vo forme takýchto výrezov na odvetrávanie na prednej sedačke. Myslím si, že v lete to bude veľmi príjemné pri jazde a moje deti ma tu takto cez ne šteglili, sa veľmi tešili a ich radosť rovná sa moja radosť. Máme tu zatmavené zadné sklá, čo prispieva ku súkromiu pre zadných pasažierov. Úložných priestorov tu veľa nenájdeme. Myslím si, že sem by sa celkom hodili vo dverách, alebo aj taký priestor, kde by si mohli dať zadní pasažieri nejaký pohár, ale tak nedá sa mať všetko. A potom je tu USB-C port 1. Ja som tu viezla moje 3 deti, takže viem vám povedať, že sa sem zmestia 3 detské sedačky, s tým, že tú strednú som posunula troška dopredu pre ľahšie zapínanie. Čiže auto prešlo aj rodinným testom, ale osobne si myslím, že toto auto si začnete užívať, až keď tie deti odveziete do školy a kabínka ostane len vaša. Na záver som slúbila priemerné spotreby. V meste boli 10 kWh, na okreskách 16 a na diaľnici 20. Keď sa mi zdalo, že tie percentá batérie ubúdajú troška rýchlejšie, než som mala vyrátané. Je tu jedna varianta, že tam nie je zarátaná spotreba energie za kúrenie, ale aj keby nebola, sú tie hodnoty spotreby stále veľmi pekné. Poďme na silné slabé stránky. Veloce boduje športovým komfortom v interiéri, výbornými jazdnými vlastnosťami a aj vizuálnou stránkou. Naopak, čo by som privítala, je viac informácií o jazde a nabíjaní v infotainmente. Ďalšou slabou stránkou je vyššia cena, ale výrobca si je vedomý, že nepredáva iba kWh, ale aj emóciu, že nepredáva iba dopravný prostriedok, ale aj zážitok. Keby som to shrnula, tak tento Talian ponúka športový charakter, nezameniteľný temperament a dizajn, ktorý nevie nikto iný napodobniť. A keď sa s ním rozbehnete, rýchlo zistíte, že to nie je iba o rýchlosti, ale aj o príjemnom pocite, ktorý vo vás auto zanechá ešte dlho po jazde. Ďakujem veľmi pekne za pozretie, krásny deň vám prajem.